Že ktorý je to ten Hauptmann, taký nižší, územčistý, ne s kučierkami, dnes som ho ešte nevidel. Medici teraz, to ako fakt. Ja nemám nič proti mladým, ale v tomto chaose to... Tu bude ešte väčší chaos, to sa už asi nedá. Ja som vám hovoril, že ma dnes zase rozboleli zuby. Bolo by vhodné, keby sme všetok čas nepremrhali státim pred služobným vchodom, nie? No samozrejme, určite, chápem, ale keď ten Hauptmann je také hoved, že chodí vždy neskoro a potom je na ľudí ešte väčší idiot, však? Klamete. Vy ste Hauptmann. Ja viem, viem. Len som čakal, čo sa z toho vyvrbí. Čo? Nič, Jakub. Juraj Revaj, vašim službám, pán riaditeľ Hauptmann. Chápem, čakali ste, že pred vami utrusíme nejakú nadávku alebo horkú slinu, ale chýry o vašom systéme a brisknom uvažovaní sa stali celoštátne... A vy ste sa sem odkiaľ dokotulali? Z ktorého skanzenu? No, prepačte, doktor Revaj pochádza z vážnej rodiny. Má aristokratické korene a okrem toho je to gentleman. Tak to sa nám to bude veľmi hodiť. Áno, ako ryť na šerbel. Gentlemanov na sále potrebujeme ako soldy. To a čo s tými mladými? Tak asi si niekto myslel, že tu bude ešte väčší bordel, ako bol predtým, ale to sa už asi nedá. Ešte, Hadrika, o tých medikov sa postaraj. A vy poďte so mnou, ukáže vám, kde sú kýble a mopy. Nech sa páči.